Konektor mám, už len predĺžovačku. Tu sme, poď sem ty svinia jedna. Takto. Toto sem. Ježiš, ja to neviem normálne ani rozhľadiť. Milí televízni diváci, vítajte pri špeciálnom unboxing videu, v ktorom si otvoríme jeden mystery box, ktorý mi poslala firma mysterybox.cz. Takzvané mystery box obsahuje vraj 3 mystery boxy vnútri a ja reálne neviem vôbec, čo tam je. A ja sa sakra teším, že čo v tom bude. Poďte so mnou na to. Ja skúsim to nejak otvoriť, ale neviem, čím asi si skočím pre nožničky alebo pre nožík. To skúsim úplne že rozklbať. No, poď ti svinia jedna. Poď. Poď tatinkovi. Poď, tak. Ty kokso. Jakoby je to v skutku, není to že nejak ťažké, ani extra ľahké, ale máme tam 3 balíky. Sú tam takzvané 3 krabice. Jedna dokonca má takú fajnú nálepku. Poď von. No sa budeš so mnou srať? Budeš so mnou bojovať? Áno. Ono to nechce ísť von. Poď von, tak. No, výborne, vidíš to. Jednu krabičku, takzvané jeden mystery box máme vonku, ktorý má, no to si nebude vidieť, takýto pekný nápis, takúto peknú nálepku, úplne že geniálne. A ja som silno zvedavý, čo v tom bude. Čo myslíte, čo tam bude? To je zase zalepené. Pomoc. Otváram to, keby som to v živote neotváral inak. Ne. Toto ne. Ja už to vidím, čo tam je. Prvou vecou sú fajnové sluchatka. Teda dúfam, že budú fajnové. Čakaj, otvorím ich. Je všetko zalepené. Ja tu nič nemám. Čím to otvorím? Skúsim nechtaný. Toto bude ešte mega sranda. Špeciálne manikúrové nožničky na nechty. Ja som úplne zvedavý na tie sluchatka, hej. Jakoby, čo to je? Čo? Si robia srandu zo mňa. Ja som zvedavý, čo k tomu všetko je. Reálne ma to zaujíma. A hlavne som zvedavý, jak budú hrať. Čo je k tomu? Kablík, manuál, malé gumičky. A v skutku reálne to vyzerá takáto malá krabička, hej? Počkaj, jak sa to tvorí. Kokso, ale to asi nepojde. Takto nejak. Ale akoby vyzerajú úplne, že super. Čo to je? BCI značka. To ani nepoznám, ty kokso. Môžeme potom spraviť aj to, že niektoré veci, keď som gramblavý, niektoré veci z tohoto mystery boxu môžem dať aj do súťaže, hej? Takže sluchatka máme za sebou. Výborne. Tieto polystyrenové hovadiny mi tu vadia. Čo máme ďalej? Electric Nose Hair Trimmer. Sorry, moja angličtina je úplne k hovnu. Ale je to zastrihávač chlopkov v nose, podľa mňa. Mám taký pocit. A to sa mi reálne zíde. Toľko chlopov, čo mám v nose. Ukáž, jak to vyzerá. Čo k tomu je. Štetka, zastrihávač. To čo je, na baterky?
To je kokot. Baterky máme. Poďme na to, ináč vyzerá to normálne, ty kokso, neviem k čomu to prirovnať, ale vyzerá to jak elektronická cigareta. Ale funguje. No, ďalšia vec, ktorá tu je už trošku väčšia a výrazne ťažšia. A je to takáto powerbanka. Takzvané 30W a 10 000. Ty kokso. To bude mega ona powerbanka, hej. Keď s tým môžem nabíjať 2 telefóny. Bude do roboty, bude akurát. Nás musíme strihať, lebo zase to je zalepené. Extrémne zalepené. Hop. Ty kokso. No poď moja, poď ku mne. Poď k tatinkovi. Kokso, ale to je jaká pekná. Tá je, že extrémne pekná. Ja to má ešte jeden obal. Haló, to je jaký luxus. Kúkaj. To má normálne kábel schovaný tu. Magnetický a normálne je naťahovací. Normálne ho natiahneš a schováš. To je jeden kábel a samozrejme z druhej strany zo spodu môžete dať ďalší. Podľa toho, čo mám taký pocit. Jak sa zapína svetlo? Na tom. Teraz som ju vypol. Nabíjačka je šikovná, ale ťažká. Záleží, koľko vydrží, keď budete nabíjať ten telefón. A few moments later. Dobre, nebudem sa s tým teraz babrať, aby som to schoval. Ďalšia vec, ktorá tu je, taká menšia, to bude asi držiak na telefón do auta. Podľa toho, čo vidím na zadnej strane. Manikúrové nožničky. Pomáhajte mi. 2 hours later. Kokso, jak to mám otvoriť? $2,000 years later. Hej, to nejde. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. To má tiež taký istý. To je podľa mňa od tej istej značky, lebo tu sú tiež k tomu zarobenia také nálepky. A to nebude nabíjačka. To bude podľa mňa len klasický držiak. The next day. Proste držiak na telefón do auta, hej? Ale on by mal fungovať, jasné. Takýmto štýlom proste a že proste sa dokáže sklopiť, že nič tam není, hej? A ono, malo by to byť jasné. Ako náhle do neho dáte takto telefón, hop, tak ho chytí proste. Vybereš telefón aj takto, dáš tam telefón a on si to automaticky celý chytí. Sranda. No, poďme na ďalšiu vec, čo tu máme. Vyhrabeme. Čo vyhrabeme? Ha, čo to je? LED pasík, výborne. Ďalšia svetielka domov. Čo tu je? To budú asi na tie lepky, ale to asi nebude na tej kamere vidieť. Čo tu je ďalej? Vypadávajú mi tu veci. Ďalšia lepka, čo si môžete nalepiť potom. Tu je ten konektor. Čo to má dve? To jedno zapájaš do USBčka. Jedno je... Jasné, že sa to dá ovládať. Počkať. Lenže do čoho... Ja do tej nabíjačky ho zapnem, vidíš? Jaký som ja šikovný.
A hovoria o mne, že som sprostý. Ale to vlastne nepichnem do toho, bo to je C-čko. Druhú nemám, ale môžem to vyriešiť asi inak. Many months later. No, konektor mám, už len predĺžovačku. Tu sme, poď sem, ty svinia jedna. Poď ku mne, poď. Ježiš, ja to neviem normálne ani rozhondiť. To je vůl. To horšie, jak bezpečnostná poistka pre malé deti. Tak. Aha, nejaká zrada. Nejaká zrada. No, dobre, tak tu mám tu druhú predĺžovačku. Tak hádam, táto už pôjde. A to už funguje. A svetielka fungujú takisto. Herná myš. Darmo Shark, Gaming Mouse. Ty kokso, ale zabalená je neskutočne, hej. Ukáž, jak vyzerá. Ukážte mi tú mrchu jednu. A musím dojsť na to, jak sa to otvára. Day 2, day 3, day 4. Bam. Otvorená. Ne, to je káblová. Ja som myslel, že to je aspoň bezdrotová myš, ale ona je normálne na kábel. Alebo že by? Ne, ona je bezdrotová. Ale k tomu kábel ako nabíjačka. Ale akoby do ruky je taká fajnová. Tichučka. Tichučka myška s káblikom. Ďalej. Čo tu je? Ha! Kúkaj to, ovládač. Herný ovládač. Neverím. Ukáž, jak vyzerá. Poď sem, ku mne. Kto je psíček? Zase je k tomu kábel, takže chvála Bohu, bude bezdrotový. Bude bluetoothový, fajnovo. Ne. Masaker. Ono to má ešte zozadu tlačítka, hej. To je akoby klasický takzvaný akoby Xboxový ovládač, no. A ešte tu zozadu má dve tlačítka proste. A to není ani Xboxový. Kokso, toto je... Krabica nejaká dlhšia. Glowing Cool Professional Gaming Light Emitting Mousepad. Ne, to je svietiaca podložka pod myš. Prosím pekne. Ja to chcem otvoriť, ja to chcem vidieť. Ja chcem vidieť, jak vyzerá svietiaca podložka pod myš. To proste musíš mať. Hej. Samozrejme, kábel na nabíjanie, alebo respektívne, aby to furt išlo. Kokso, ale to je veľké, hej. A reálne to smrdí jak guma. Ale počkaj, ja to skúsim zapnúť. Kam sa dáva ten kábel? Ja sem. Svetielka, sorry. Vás musím vypnúť, pretože potrebujem zapnúť toto. Aspoň, že to má extrémne dlhý kábel. To sa mi ľúbi proste, že to má dlhý kábel. Toto chce proste každý gamer, hej? A proste vieš si tam meniť svetielka. Proste štýl svetla. To je pecka. To je brutál.
Ježišmaria. Toto som vidieť nechcel. Toto, čo je v tejto krabici, odpadávam. Pretože tam je dron. Reálne mi do mystery boxu dali drona. To je proste brutál. Toto ma fakt prekvapili. Toto som absolútne nečakal, hej. Ja chcem úplne vedieť, jak vyzerá ten dron. Normálne sa teším. Jak malé dieťa, keď dostane proste čokoládu. Reálne si s tým pôjdeme zalietať von, hej. Normálne zabalený takto. Taštička ešte, hej. Ja reálne prvýkrát vidím takto drona. Normálne, reálne vidím prvýkrát takto drona. Kokso, ale aký je maličký. Maličký, lahučký dron. Ešte to značí. Samozrejme kabel na nabíjanie. A ovládač. Ale reálne vám poviem, že síce vyzerá pekne ten dron, ale z takého materiálu, že neviem, čo to z toho trčí tento drotík tu. Skúsime, či je zapnutý? Či je nabitý? Ale asi není, že? Podľa mňa nebude nabitý. Toto je samozrejme na baterky, takže to bolo z jednej krabice všetko. Hej, oni mi tu nechali ešte, sledujte, takýto krásny odkaz v tej jednej krabici. Ďakujeme a pošlite potom videjko. Neboj sa nič, všetko ti pošlem. No, máme tu ďalšiu krabičku, v ktorej máme, čo tu máme? Neviem, či to zastrí, ale je to nevyzdvihnuté elektro, hej? Nevyzdvihnutá elektronika. Čo tam bude? Dajte mi nožničky. Ne. Neviem, či síce čo toto má spoločné s elektronikou, ale je tam proste obal na telefón do vody. Kde mám zase telefón? Tu je. Chytíš telefón, zmestí, dobre. Švacneš ho tam. A proste takto ho zákneš. Hej. Ďalšia vec, čo tu je nejaké RGB LED svetielko. Stavím sa, že určite nebude nabité. Hej, čo z toho vypadlo? Čo tam je ešte? Jaj, kábel a stojan. Dobre, ale mňa zaujíma to svetielko. 100% nebude nabité. Má to ešte aj fólium na sebe. Počkajte. Power. A jasné, ono to fakt reaguje proste na hluk. To je jaká bomba. To je extrém toto! Paráda. A hlavne tam viete meniť proste svetelka, hej. To je proste extrém, toto si dám do auta. A posledná vec, ktorá je v nevyzdvihnutom elektre, je Bluetooth repračík. Fajnový, určite. Ježišmaria, toto má zase blbú krabicu. Hej, to sa otvára vlastne zo spodu. Ja som na to zabudol, že to sa otvára takto. Čiže ja budem inak s tými Bluetooth reprákmi robiť. Jakoby nič zlom, ale je strašne maličký. Maličký repráčik. A samozrejme k nemu kábel. A reálne, jakoby ale vyzerá pekne. Na čo sú tam čísla? To akoby reálne mi chce niekto povedať, že s tým dokážeš normálne aj telefonovať, hej? To mobil budeš mať vo vačku a povieš s reprákom,
09222. Zapneme repre, hádam je 已开 nabitý. 机，蓝牙模式。 Ty kokso, ešte po čínsky mi hovorí. Nejaký Viking, ty kokso. Ale akoby hra pekne, hej. FM Yeah. mode. Ne, ja nechcem radio. Bluetooth mode. Prečo som dal radio? Však som klikol na plusko. Ako dať hlas? FM mode. Hm? Bluetooth mode. Dá človek moc hlas, tak to bude púšťať radio. Ráno sa budím, asfalt už dýcha, v garáži čaká tá najväčšia pýcha. Jakoby repračík hra super. Famózne. Dobre, to je dobré. A posledný balík. Tu máme čo? Čo to je? Je to niečo nevyzdvihnuté a rozbalené. Tak sa poďme pozrieť, čo to je. Hej. Aha. Čo tu je? Až dve veci sú tu. Nevyzdvihnuté, rozbalené. Prvá vec, čo tu je, tak je sviečka. Jakoby extrém, hej. Vianočná sviečka, škorica, vanilka. Prosím pekne, je to sviečka. Len je tak špeciálne zabalená. Normálne vianočná sviečka, hej. Teraz v lete. Ale voní brutálne, hej. Mne to pripomína krupičnú kašu, ty kokso, ktorú som mal na raňajky. Od maminky. Sviečečku máme zavretú, na tej nejak extra veľa není vidno. Viac tu není. A posledná vec, ktorá tu je ručný vysavač, ktorý sa bude výborne hodiť do auta. Otázne bude, či bude fungovať, keďže to bolo už rozbalené. Čo tu máme? Nastavec. Ďalší nastavec. Koľko tam toho je? Hej. No to nebude mať akumulátor. To bude musieť byť asi podľa mňa furt na kábli. Lebo je tomu kábel. Dúfam, že to je len nabíjačka. A samozrejme je k tomu dlhý nastavec, krátky nastavec s kefičkou, ďalší takýto nastavec s kefičkou a ďalší dlhý nastavec. Ale mňa zaujíma vysavač proste. To je nové pištol. Ale stavím sa, že fakt musí byť na tom kábli, na tej nabíjačke. Nevadí, odpojíme si podložku. Vadí na podľa mňa. Nejde. Funguje. Dofungoval, vybil sa. No, toto je odo mňa z tohto videa všetko. Keď sa ti video páčilo, môžeš dať like, môžeš dať odber. Ne, že môžeš, ale daj. A vidíme sa pri ďalšom videu, ktorom uvidíš, čo bude nasledovať. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne, ahojte, čau.